dvoch rokoch prázdnin sníva určite nie jeden školák. No žiaľ, sny zostanú len s nami a tak treba 2 mesiace slnka, vody, zmrzliny a šantenia vychutnať do sýtosti. Šancu stráviť deň hrou ponúklo deťom mesta Mestské kultúrne stredisko v Humennom v prvý deň voľna. Mnohých odradil dážď, no tým, čo neváhali a prišli, boli odmenou štedré hrejivé lúče, ktoré sa neskôr cez mraky predrali, ale je veselá atmosféra počas súťažného zápolenia i všakovakej sladkosti. Väčšie deti absolvovali beh medzi lavičkami, ktoré museli najskôr spočítať, mimochodom je ich 111. Menší hrali kolky, nafukovali balóny, preťahovali lano. V druhej polovici augusta sa takéto pekné podujatie uskutoční znova. Príjemný letný podvečer, milí Humenčania, všetkým vám, ktorí ste dali prednosť pred slnkom a vodou v našej spravodajsko-publicistickej relácii. Za nami je štvrtý prázdninový deň, ktorý pomaly končí, no podstatná časť obdobia sladkého nič nerobenia školákov ešte len čaká. Aj keď ruch na školách utíchol, v pamäti ešte stále rezonujú spomienky na chvíľu, kedy školopovinní dostali od učiteľov do rúk výsledok svojej celoročnej práce v podobe vysvedčenia. Niektoré bolo dôvodom k spokojnosti a možno i obdarovania, iné zasa, ak nesplnilo očakávanie rodičov, znamenalo spršku výčitiek, zákazov a príkazov, aj keď je už na ne vlastne prineskoro. Priznajme si, nie je to ale aj náš výsledok záujmu o dieťa počas uplynulých 10 mesiacov? Sice sú už prázdniny, ale ja sa vrátim k škole. Aké bolo tohto ročné vysvedčenie? No, mohlo byť aj lepšie, ale... Skúšky som urobila, takže som spokojná. Čo naňho vaši? No, mama nescela dobre, ale no, dalo sa vydržať. Myslíš si, že bude na budúci rok lepšie? No, mohlo by byť, ale nebolo ani zlé. Také bolo, normálne. No, tak vysvedčenie bolo dobré, aj naši sú spokojní a veľmi, pretože aj som sa snažila, aby bolo vysvedčenie dobré. No, tak ja som mala 2 trojky a ušlo. Rodičia boli spokojní. A ja som mala dobré vysvedčenie, také špinavé jednotky. Aké bolo vysvedčko tohto roku? 4 dvojky. A čo vaši naňho? Že nie je to ako najhoršie. Na budúce bude lepšie? Možno. Zastávate názor, že vysvedčenie je aj vizitkou rodičov? Ja neviem, nemám povedať. Venujete sa aj v príbehu áno, roka? Áno, áno, hej. Ale že po tej stránke, že keď ja som chodila ešte do prvého ročníka alebo do školy, tak bolo úplne inakšie učivo, hej, trebas, hej. A ona teraz chodila do prvého ročníka, tak ona to zvládala lepšie, jak ja. No ale majú veľmi dobrú pani učiteľku, ktorá sa im strašne veľmi venuje, takže ja si myslím, že na druhej strane detsko by sa nemalo ísť báť do školy s tým, že Pane Bože, čo mi povie doma mama, nie, alebo ešte ja som keď chodila do školy, tak som mala takú spolužiačku, ktorá prišla do školy, teraz nevedela na tú jednotku, dvojku a pani učiteľka, prosím vás, nie, alebo to mám bude doma kričať, takže no, chcela lepšiu známku, tak ja si myslím, že no proste, tak ona chcela sa učiť, len ráno skoro stávala, chcela chodiť do školy, chodili do družiny, takže jak prváčka, tak ona to brala. Proste, detsko, jak sa učiť, tak čo ja budem aj teraz ho trískať, alebo či že by chodilo, že by sa učilo lepšie, alebo budem ho moriť celú noc, že by tohoto, nie. Proste, chce sa učiť, nechce. Takže chodíš rada do školy? Áno. Aké bolo tohto ročné vysvedčenie? Výborné. Takže ste spokojná, hej? Zastávate názor, že vysvedčenie je vizitkou rodiča? No, to určite. Ste ma trochu zaskočili s tou otázkou. Á, ujde to, ujde to. Zastávate názor alebo súhlasíte s názorom, že vysvedčenie je aj vizitkou záujmu rodičov počas školského roka? No, to určite, určite. Ďakujem. Aké bolo vysvedčko tohto roku? Dobre. Rodičia sú spokojní, hej? Obdarovali ťa za ňo? Tam možno budem, ale zatiaľ. Čo si dostal za ňo? Ďakujem. Dobre. Dobre bolo. A čo to znamená dobre? Som jednotky. Aj ty? Áno. Dvorne. Dvojky. Same dvojky. Dobre. Same tatke, jednu dvojku. Náhodou som si nedávno vypočula slová žiačky, ktoré adresovala svojej kamarátke. Za tú matiku budú naši zúriť a aj ten horský je fuč. Rozhodla som sa v tomto čase prázdninovom k tejto téme vrátiť malou sondou do nášho vnútra. Veď školský výkon a učenie sú ako ľudské konanie. A zašla som za človekom Vary najpovolanejším na túto tému hovoriť. Nám sa často stáva, že pri rozhovoroch na linke dôvery sa ozve detský hlások.
Dieťa, ktoré už svojim zrýchleným dýchaním a dikciou pre nás predstavuje isté ohrozenie. Môže to byť strach, môže to byť len okamžité reagovanie na niečo, čo prežilo. A tak teda uvediem jeden príklad. Bolo hádam 5 hodín popoludní, ozve sa detský hlások. Bolo to dievčatko a hovorí mi: Ujo, prosím, povedzte mi, čo mám robiť, keď prinesiem známku horšiu ako dvojku. Ocko robí veľa kriku, trestá a dosť dlho mi to vyčíta, najmä vtedy, keď má vypité. Isté, že tento príklad nemusí byť typický, je len príkladom pre možné reagovanie rodiča na výkon dieťaťa. Ale dovolte aj druhý príklad. Zase pri telefonickom rozhovore na linke sa ozvalo 11-ročné dievča, ktoré sa pýtalo, ako má prekonať strach v škole, lebo, a za tým teraz nasledovali moje otázky. Čo vlastne podmieňuje ustráchané dieťa, a to až tak, že sú znížené výkony. Nedosahuje to želané, to, čo rodič si myslí, že jeho dieťa musí dosiahnuť. Nuž, a v rozhovore s dievčatkom som zistil, že vlastne nejde o to, že sa neučí, nejde o to, že osobitne sa obáva nejakého prísneho pohľadu či výroku pani učiteľky, ale predovšetkým sa obávalo sociálnej situácie, ktorá v triede pri odpovediach detí je mnohokrát pre deti zaťažujúcou, stresujúcou. Prosím, je dobre vedieť, že zhruba z 3000 výkonov linky dôvery nemocnice s poliklinikou je 4,6% rozhovorov detí. To je zhruba asi 138 rozhovorov. Čiže 138 detí sa obracia so svojou krízou, osobnou krízou na ľudí, ktorých nepozná. Obracia sa preto, že hľada východisko. Ďalej treba povedať, že takýchto rozhovorov, kde sa ozýva dieťa medzi 8 a 10 rokom, je len 0,2% zo spomínanej sumy vzorky volajúcich detí. A myslím si, že pre rodičov a pre verejnosť je podstatnejšie číslo, že 10 až 14 ročných detí telefonuje k nám viac ako 4,3%, a to už je cez 130 detí. Ale nás volávajú aj pubertálne dievčence a chlapci, a nie len s problémami heterosexuálneho vývinu, teda vzťahu chlapca a dievčaťa v tomto veku, ale aj rodičovských kríz a vzbúr. Tento vek je typickým pre takéto krízy. A ak sme teda hovorili o prospechu a o tom, čo a ako rodič reaguje na výkony detí, rád by som povedal, že nestačí zaoberať sa dieťaťom v deň, keď donesie vysvedčenie, keď je to vlastne akási sumarizácia celého školského roka práce, ktorú dieťa vykonalo v školskom roku. To je neskoro.
ani trestajúce a ani nevšímajúce spôsoby už nepomôžu. Ono totiž k dieťaťu treba pristupovať vždy ako k rovnocennému partnerovi s tým, že skôr dieťa potrebuje povzbudenie ako pohanenie, skôr mať na dieťa viac času, ako ho nemať vôbec, alebo odmietať, pozri sa, teraz nemôžem, teraz nemám čas, zajtra. Tieto odkladačky nepomôžu ani dieťaťu, ani rodičovi. Lebo ono je to tak. Keď je dieťa výborné, tak je to výsačka kvality rodiča. A keď je niečo zlé, tak vtedy obyčajne všetci iní môžu za výkony dieťaťa, len nie rodič. A tak teda možno by bolo vhodné povedať to, že byť dieťaťu priateľom znamená byť dobrým rodičom. Mať na dieťa čas je vlastne rodičovskou povinnosťou. A tak teda, ak už je po vysvedčeniach, tak aspoň cez prázdniny sa venujme našim deťom. Záleží na učiteľoch, ale i na nás rodičoch. Je dôležité vytvoriť atmosféru radosti z učenia v škole i doma. Učenie ale podporuje očakávanie úspechu a dôvera vo vlastný výkon. A spomeňme si na jedno múdre príslovie, ktoré hovorí, čo sa robí s láskou, robí sa dvakrát dobre. Na pôde okresného úradu v Humennom sa v utorok poprvýkrát zišli členovia združenia pre prevenciu drogových závislostí, kriminality a iných negatívnych javov. Stretnutia, ktoré otvoril prednosta okresného úradu inžinier Alexander Budi, sa zúčastnili zástupcovia štátnej správy, oddelenia sociálnych vecí, okresnej prokuratúry, zdravotníctva, polície a úradu práce. Cieľom sedenia bola nielen koordinácia činností podľa kompetentnosti, ale aj stanovenie poslania a záväzných úloh zúčastnených v boji proti drogám, kriminalite a negatívnym javom. Do centra pozornosti sa dostali otázky kriminality mládeže, rozpoznávania rizík a možné cesty riešenia tejto problematiky. Voľakedy sa už na Petra a Pavla začínali žatevné práce. Obilné lány zlatnú, aká bude teda tohtoročná úroda? Možno by nebol na zahodenie pohľad vtáčej perspektívy, ktorá by prezradila, kde všade dozrieva náš budúci chlebík. Reálnejšie však bolo zájsť za hlavným agronómom regionálnej pozemkovej a informačnej služby Ministerstva poľnohospodárstva a výživy Slovenskej republiky v Humennom inžinierom Jozefom Petričkom, ktorý mi povedal, že predpokladaný začiatok žatevných prác v našom regióne je 10. až 15. júl. Pripravených je 100 kombajnov a 20 ešte čaká na opravu. Nedostatok peňazí sa odzrkadlil aj na stave techniky pre zber slamy, a tak by chceli poľnohospodári rozvinúť spoluprácu v rozvoji zberovej techniky i so susednými okresmi Michalovce a Trebišov. Obilniny sú na našich poliach zasiaté na 9 173 hektároch, čo je na úrovni Blanejška. Najviac je pšenice ozimnej na 4 787 hektároch, jačmeň jarmy na 1 319 hektároch, raž na 1053 hektároch. Nasledujú jačmeň ozimný, ovoz, tritikále, čo je kríženec pšenice a raže. Niektorí poľnohospodári nadviazali na staré tradície v pestovaní netradičných obilnín, pohanky a prosa. A pestujú ich na doved na 60 hektároch poľnohospodárske družstvá Brekov, Palota a Topoľovka. Stav porastov je priemerný a zároveň adekvátny tomu, aké agrotechnické zásahy boli uskutočnené či naopak zanedbané. Žiaľ, starosti narobila poľnohospodárom silná intenzita zaburnenia predovšetkým metličkou obyčajnou, ktorá sa objavuje i na miestach, kde nikdy nebola. Dobrá úroda sa ukazuje u jačmeňa ozimného a repky ozimnej, ktoré sú na 1468 hektároch. Záleží však na ďalšom priebehu počasia a kvalite zberu. Náš druhý chlebík rastie len na 299 hektároch, aj keď ho poľnohospodári v minulosti pestovali na 1800 až 1900 hektároch. A podstatne nižšia súčasná výmera vyplýva z nedostatku zemiakovej sadby. Nož a pestovateľov odrádza i nízka ekonomická efektívnosť ich pestovania.
Najväčšími pestovateľmi sú štátny majetok Stakčín, poľnohospodárske družstvá Papín a Vyšných Hrušov. V štruktúre rastlinnej výroby i v krmných zmesiach majú nenahraditeľné zastúpenie strukoviny. A tak je dobré, že sa ich v tomto roku pestuje o niečo viac ako inokedy. V podhorských oblastiach majú dominantné zastúpenie krmoviny na ornej pôde a trvalých trávnych porastoch, ktoré zaberajú 86% pôdneho fondu. A práve tejto skupine plodín sa musí venovať maximálna pozornosť, lebo od kvality a dostatočnej krmovinovej základne závisia výsledky v živočíšnej výrobe, a teda i celková ekonomika poľnohospodárstva. 29 hektárov patrí zelenine a 20 z nich obhospodaruje poľnohospodárske družstvo Topoľovka, ktoré sa špecializuje na zeleninu koreňovú. Menej zeleniny potom pestujú poľnohospodárske družstvá Brekov, Chlmec a Vortex Výrava sa môže pochváliť hektárom cesnaku. Rastu pestuje poľnohospodárske družstvo Hostovice na 39 hektárov. 5 pestovateľov má na 45 hektároch mak. Priebeh počasia bol v uplynulých dňoch nepriaznivý, ale poľnohospodári veria, že ich úsilie budú môcť pekári zhmotniť do voňavého chlebového bochníka bez ozvyšku. Stalo sa to v obci Habura. Skupinka maloletých detí našla v odstavenom traktore zápalky a tak ich samozrejme nemohla nepoužiť. Nasledovalo vznietenie uskladneného sena. Konštrukcia senníka sa zrútila a v ohrození bol i ďalší blízky senník. Poľnohospodárskému družstvu Habura Dvor Borov pohltili ohnivé jazyky 150 tisíc slovenských korún. 500 tisíc korún zachránila rýchlym zásahom jednotka zboru požiarnej ochrany. Čas žatvy a zberových prác je obdobím zvýšeného požiarného nebezpečenstva a hrozba vzniku požiaru každým dňom letného horúceho počasia narastá. Blíži sa letné počasie a s tým samozrejme sú aj častejšie príčiny požiarov. Ja by som chcel dokumentovať, napríklad za minulý rok sme počas žatvy mali zaznamenaných 11 požiarov, ktoré spôsobili škody za takmer 650 tisíc korún. Z tých najväčších by som spomenul požiar na poľnohospodárskom družstve Baškovce, kde zhorela pšenica na výmere 20 hektárov a spôsobená škoda je 250 tisíc korún. I keď sa pozrieme na štatistiku požiarov za prvý polrok, ktorý je za nami, vidíme, že situácia takisto nie je, by som povedal, ružová. Pre porovnanie, oproti minulému roku za to isté obdobie je to o 17 požiarov viacej a aj škody sú vyššie za 522 800 korún. Chcel by som apelovať hlavne na družstevníkov, respektíve povedané našich poľnohospodárov, aby v tomto období zvýšili ostražitosť, venovali náležitú pozornosť všetkej technike, ktorá je zapojená do žatievných prác. Najmä poučili tých, ktorí proste túto techniku nejak ovládajú, aby urobili proste prestávky a očistili tú techniku hlavne od natočenej slamy. Potom, aby venovali náležitú pozornosť palivovému systému, elektroinštalácii. A to preto, lebo naše poznatky sú také, že z týchto príčin požiarov proste potom vznikajú veľké škody. V skladových priestoroch je treba zasa venovať náležitú pozornosť hlavne usadenému prachu, ktorý vie narobiť veľkú, ako sa hovorí, galibu s tým, že v prípade, že jeho vrstva je väčšia, môže proste aj vybuchovať. Toto všetko potom samozrejme, že spôsobuje tragédie a značné materiálne škody. Je obdobie prázdnin, žatvy, určitý podiel na požiarovosti majú aj maloleté deti. Aké máte skúsenosti vy? No, samozrejme, to ja potvrdzujem. Skúsenosti sú asi také, že v tom čase ostávajú deti bez dozoru, majú potom aj ľahší prístup k zápalkám a neraz sa proste idú hrať hlavne k stohom, ktoré nie sú takto zabezpečené a spôsobujú samozrejme požiare. Preto by som proste apeloval aj na rodičov, aby v tom období venovali zvýšenú pozornosť, aby mali proste na pamäti i kontrolovali, kde sa ich deti pohybujú, ako proste využívajú voľné chvíle a či sa náhodou proste nehrajú s otvoreným ohňom, respektíve so zápalkami. V takýchto prípadoch ide jednoznačne o zanedbanie dozoru, teda o ľahkovážnosť, a tá je podanou rukou horeniu, ktoré ničí materiálne hodnoty, zdravie a životy.
Opatrenia zabezpečujúce predchádzaniu a likvidácii požiarov i následkov živelných pohrôm, teda špecializovaná štátna správa na úseku ochrany životov, zdravia i majetku pred požiarmi, to je požiarna ochrana. Že jej často nevenujeme patričnú pozornosť, hovorí fakt, že v tomto roku horelo na 84 miestach. Poučíme sa niekedy z týchto smutných čísel. Chlapov na pravom mieste sme zastihli pri tréningu fyzickej zdatnosti, veď humenskí požiarníci patria v regióne, ale i na Slovensku medzi najlepších. No aj napriek tomu im želáme, aby museli svoju pripravenosť odhaliť ako teraz len tak na skúšku a čo najmenej na ostro. Príjemný podvečer, milí televízni diváci, vám želáme z nášho televízneho štúdia. Dnes pozvanie do ňoho prijal pán inžinier Jan Katkočin, zastupca riaditeľa oblastného strediska telekomunikácií Humenom. Pán inžinier, ja vám prajem príjemný podvečer a vítam vás v našom štúdiu. Ďakujem. Tlačom nedávno prebehla správa, že od 1. júla sa zvyšujú poplatky za telekomunikačné služby. Mohli by ste nám k tomu niečo bližšie povedať? Tak ako už bolo uvádzané vo všetkých mass médiách, ktoré sú dostupné našim obyvateľom, tak je pravdou, že od 1.7.95 sa zvyšujú telekomunikačné poplatky, a to nasledovne. Budem konkrétny. Za zriadenie hlavnej účastníckej telefónnej stanice je poplatok, ktorý teraz činil 2000 korún bez DPH, teraz činí 4240 korún pre fyzickú osobu pre osobnú potrebu spolu s daňou z pridanej hodnoty. Pre právnickú osobu a podnikateľov je to 6360 korún z DPH. Ďalej, pri prekládke hlavnej účastníckej telefónnej stanice so samostatným alebo podvojným pripojením v intraviláne, teda rozumie sa miestna telefónna sieť, činí 1060 korún a pre právnickú osobu a pre podnikateľov 1590 korún. Samozrejme, upravili sa aj sadzby za udržiavací poplatok, ktorý bol doteraz tých 50 korún, teraz je 63 korún 60 z daňou z pridanej hodnoty. Ďalej sa upravila cena aj tarifného impulzu, ktorá doteraz bola korunu 58 za jeden impuls z DPH a teraz to činí korunu 80 z DPH. Takže zatiaľ takéto úpravy. Samozrejme, týkajú sa aj potom úpravy i mobilných staníc, alebo staníc pre zväz protifašistických bojovníkov, ktoré takisto cenovo išli hore. Počula som o tzv. Silnej a slabej prevádzke. Čo nám k tomu môžete povedať? Tak na túto tému môžem vám povedať toľko, že skutočne, ako hovoríte, tá slabá silná, nazývame to aj my takto v odborných kruhoch, aj celkové medzi obyvateľstvom sa to rozšírilo, pretože naši účastníci dostávajú tie oznámenia telekomunikačných úhrad, kde mali presne avizované, že čo to je slabá a silná prevádzka. To je prakticky rozloženie telefónnej prevádzky medzi 7 hodinu ráno a 7 hodinu večer a potom opačne 7 hodina večer a 7 hodina ráno. Tá silná prevádzka je začlenená do tej 7 hodiny ráno až 7 hodiny večer a tam tarifný impuls je práve od toho 1.7. bude tých korún 80 z DPH. A v tej slabej prevádzke bude prakticky dvojnásobný časový úsek, to znamená, ako keby bol polovičný tarifný impuls od tej 7 hodiny večer do 7 hodiny rána. Je to kvôli rozloženiu telefónnej prevádzky, pretože skutočne tie telefónne ústredne sú strašne preťažené a viac menej je to v dôsledku toho, aby tá časť obyvateľstva, ktorá si chce zavolať z domu, aby volala po tej 7 hodine večer, aby ten telefónna prevádzka bola určitým spôsobom rozložená. Rozprávali sme o zavádzaní telefónnych staníc. Zaujímalo by ma, či dodržujete striktne poradovník, alebo niekoho uprednostňujete? No, tak pozrite sa, poradovník sa dá v určitých prípadoch dodržať, v určitých prípadoch sa nedá. V minulom roku, keď sme zriadovali telefónne stanice na sídlisku Sokolej alebo sídlisku 3, kde sme mali kapacitu telefónnej ústredne na telekomunikačnej budove značnú, tak sa zriadovali telefónne stanice, samozrejme podľa vchodov, kabelizovala sa sieť, nebol dôvod nezriadiť telefónnu stanicu, aj takú, ktorá bola, dajme tomu, mesačná prihláška telefóna, pretože sme za to, aby kto dal prihlášku, sa mu telefónna stanica samozrejme zriadila. Uprednostňujeme momentálne, a to je výpis štátneho podniku, nepovedal by som to, že príkaz, ale je to logický uzáver, že stanice podnikateľov sú pre nás smerodatné, pretože tam sa jedná o čiastky 6 až 7 násobne vyššie vo výnosovosti z telefónnej stanice ako u obyčajných telefónnych staníc. Aj samotný zriadovací poplatok je vyšší. Takže stanice podnikateľov sú z toho ekonomického hľadiska pre nás
prioritné. Je dostatočná kapacita pre zriadenie telefónnych staníc Humennom? Tak momentálne sme v okresnom meste, v samotnom okresnom meste dosť na tom natenko, pretože kapacita telefónnych ústrední jednak na telekomunikačnej budove a jednak na druhej dekáde, my tomu nazývame, respektíve pošta 1, aby sme vedeli, o čo ide, sú zaplnené tieto telefónne ústredne a prakticky využívame telefónne čísla, ktoré sa zrušia z úradnej moci alebo z titulu neplatenia a podobne. Takže momentálne zriaďujeme len skutočne podnikateľské stanice a to z telefónnych čísiel, ktoré sú uvoľnené. Napríklad teraz po presmerovaní účastníkov v Topolovke, kde sme namontovali novú ústredňu a viac menej sa tých 50-60 čísiel uvoľnilo pre mesto Humenné. Výhľad momentálne do konca roka bolo v pláne výstavba digitálnej ústredne na pošte 1 a na telekomunikačnej budove, ale je tu asi polročný posun, takže počítame, že február-marec bude aktuálny stav, kedy sa rozšíri telefónna ústredňa v meste. Samozrejme sa vymení stará za digitálnu ústredňu, ale k tomu je ešte zapotreba kopu stavebných úprav pre digitálnu ústredňu, počnúc pripojným digitálnym optickým kabelom Michalovce Humenné a samozrejme spojovacím kabelom medzi telekomunikačnou budovou a poštou 1, takisto optický kábel. V meste som sa stretla s takzvanými kartovými telefónnymi automatmi, na ktoré je vlastne, keď chceme telefonovať, je potrebná určitá kartička. Mohli by ste nám k tomu niečo bližšie povedať? Telefónne kartové automaty sú viac menej v rozvoji slovenských telekomunikácií v programe, ktorý sa nazýva Koncepcia rozvoja spojov Slovenskej republiky, telekomunikačný projekt číslo 1, ktorý bol vypracovaný na roky 1992 až 1995. A prakticky od anglickej firmy GPT dostávame dodávky kartových telefónnych automatov na telefónnu kartu. Momentálne pripravujeme a viac menej už máme 8 kartových telefónnych automatov umiestnených v rámci mesta Humenné. Ďalších 8 pripravujeme v rámci šetrenia, kde je to najviac zapotreba. Takže tieto kartové automaty nevyžadujú skutočne žiadnu mincu. Je možné si zakúpiť telefónnu kartu v našej predajni Infotel v telekomunikačnej budove, respektíve pošta Telefon Telegraf na telekomunikačnej budove. Telefónna karta stojí 100 korún, jedna, to je 50 hovorových jednotiek pre telefónny automat, respektíve 82 korún, kde je 41 hovorových jednotiek pre telefónny automat. V ďalšom máme pláne takisto v Snine, v Medzilaborciach tieto automaty montovať s tým, že prakticky, keď sa pozrieme niekde na západ, kto bol, tak viac menej ten počet kartových telefónnych automatov už presahuje počet mincových telefónnych automatov. A keď som už pri tých telefónnych automatoch, tak v rámci toho telekomunikačného projektu číslo 1 sa plánoval v období rokov 92 až 95 prírastok 6400 verejných telefónnych automatov. Avšak predpokladaný nárast je 2983 verejných telefónnych automatov. Ja to citujem z tohto telekomunikačného projektu, pretože je tam aj zmienka o tom, že je to spôsobené zvýšeným vandalizmom, ktorý mal za následok zmenu koncepcie nasadzovania týchto automatov do jednotnej telekomunikačnej siete. A keď už máme slovo a hovorím o týchto automatov, stretávame sa skutočne aj v samotnom meste Humenné so značným vandalizmom, že zničením telefónnych kabín hlavne, plexiboxov a podobne, či už alebo so zhadzovaním všelijakých paličiek od nanukov alebo minci, či už poľských alebo maďarských do týchto automatov, čo nám značne spôsobuje jednak škody na zariadení, pretože náhradné diely skutočne sú drahé. Tie telkory, ktoré sú na 2, 5 a 10 korunové mince, to sú zase automaty z Juhoafrickej republiky, takisto sú náročné na náhradné diely a samotná údržba a prevádzka nás stojí značné financie. Keďže dnešnou témou sú prevažne telefóny, ale predsa len, keď vás mám tu dneska v štúdiu, nedá mi, pretože veľa televíznych divákov sa pýta na drôtový rozhlas. Ako je to s drôtovým rozhlasom Humennom? Aká je jeho perspektíva? No keď som už spomenul ten telekomunikačný projekt číslo 1 na roky 92 až 95, tak znovu zoberiem si jednu vetu z neho a budem citovať, že
V rámci technického pokroku postupne klesá záujem o túto službu, čo vyjadruje aj počet staníc drôtového rozhlasu, ktorý poklesol, neuvediem sumu, niekoľko 100 000 o niekoľko 100 000 dole. Takže prevádzkovanie tejto služby je pre slovenské telekomunikácie stratové a v súčasnosti sa spracováva harmonogram útlmového programu tejto služby. Takže k tomu toľko, že prakticky Snina a Medzilaborce drôtový rozhlas jeho prevádzku zrušíme tohto roku. Humenné okresné mesto a dediny, ktoré, alebo obce, ktoré sú napojené na moduláciu z okresného mesta, taktiež sú v príprave na to, že účastníci drôtového rozhlasu dostanú včas avizo o zrušení prevádzky drôtového rozhlasu v samotnom meste, ale aj v okolitých dedinách. A keďže hovorím, mám slovo, ja ešte by som zabudol som pri tých zriadovaných telefónnych staníc, pretože to je naše gro. Za to hovorím aj o tom rozhlase, lebo tie náklady po tej ekonomickej stránke sú značne prevyšujú to, čo dostaneme od tých účastníckých staníc a vieme, že ten pokrok predsa je jednoznačný a každý ten nejaký ten radioprijímač alebo niečo také, alebo väžu, už nechcem hovoriť, že každý, ale majú. Takže ten drôtový rozhlas je viac menej v tom útulme celom. Ja by som sa zmienil len o okresnom meste, lebo som pozabudol povedať, že koľko máme nevybavených žiadostí na zriadenie telefónnych staníc, tak k dnešnému dňu v samotnom okresnom meste je 633 nevybavených žiadostí o zriadenie telefónnej stanice. Z toho máme nabytové stanice 589 a organizácie plus podnikateľov 44. No ale hovorím, je to spôsobené s tým, že viac menej sme zriadovali stanice v roku 94, kde sme zriadili vyše 2700 staníc v rámci okresu a telefónne ústredne v Humennom boli preplnené, zaplnené, teda kapacitne už momentálne nestačíme. Najviac na uliciach v Mierovej, kde máme 57, potom by som spomenul tú Laboreckú, 52 žiadosti nevybavených, Košická 29, Dobrianského 35 a tak ďalej. Ale hovorím, to narastá, pretože ten dopyt prevyšuje našu ponuku momentálne po týchto službách, pretože skutočne sa nestačia vykryť tie požiadavky o zriadenie telefónnej stanice. Neviem, ako to bude ďalej teraz od toho 1.7. po tom zdražení, pretože má to dopad aj na tú sociálnu sféru, ale uvidíme, pretože tých žiadostí v rámci okresu je vyše 3000 a veríme, že budeme zriadovať aj naďalej takým tempom, jak doteraz, s tým, že sa rozšíria telefónne ústredne v okresnom meste, samozrejme aj v Sníne, aj v Medzilaborciach, hlavne tie mesta, a budeme pokračovať v zriadovaní tak, ako si to všetci želáme a aby bola spokojnosť aj od našich budúcich užívateľov. Pán inžinier, ja vám ďakujem za návštevu štúdiu. Dúfam, že všetkých potenciálnych držiteľov telefónnych staníc v čom najbližšom čase uspokojíte, že im zriadíte tú telefónnu stanicu a dovidenia. Niekedy na budúce, keď už dúfam, budeme rozprávať o tom digitálnom systéme, kde vlastne už budeme môcť niečo konkrétnejšie povedať našim televíznym divákom. Dovidenia, ďakujem. Východňarom na dzeku, druhým pre pocechu. To je názov programu, s ktorým sa vám zo záznamu predstavuje tancom, spevom a hudbou folklórny súbor Železiar z Košíc. Železiar je umeleckým telesom s 30-ročnou tradíciou inscenovania folklóru a výchovy interpretov ľudového umenia. Vo svojej scénickej práci reprezentuje ľudovú kultúru východoslovenských regiónov Abova, Spiša, Šariša a Zemplína. Vyniká osobitou dramaturgiou, úspešnou experimentálnou choreografickou tvorbou a využívaním širokej škály ľudových hudobných nástrojov. Čo je zaujímavé, interpretov si vychováva vlastnými silami v súkromnej základnej umeleckej škole, na ktorej sa učí 150 detí vo veku od 4 do 15 rokov. Detský folklórny súbor Železiarik má za sebou 20 rokov úspešnej umeleckej aktivity. Železiar sa zúčastňuje festivalov a súťaží nielen doma, ale i v zahraničí a ja verím, že 16. júla padne vhod dúšok rídzeho tanečného, hudobného, vokálneho a výtvarného folklóru v interpretácii košického Železiara. Zadeňte si teda už dnes program na nasledujúcu nedeľu tak, aby v ňom nechýbala návšteva tohoto podujatia, ktoré sa začne o 17. hodine na amfiteátri. V prípade nepriaznivého počasia v divadelnej sále Domu kultúry. Yeah.
nastal čas, kedy sú k vode posielaní nielen tí, ktorí sa s robotou pohnevali, alebo na ktorých sa práca nahnevala, ale aj ostatní. Nastala dovolenková sezóna. Väčšina našich rekreačných zariadení poskytuje iba štandardné služby a tak zostáva na nás, na ľudí, bažiacich po odpočinku, aby sme sa vedeli vynájsť v krízových situáciách a aby sme si tú našu dovolenku naozaj užili. Pýtate sa, o aké krízové situácie ide? Ukážme si teda niektoré. Tak ako hovorí zákon, poďme pomaličky pekne do vodičky. A teraz si všimnite ten úsmev. Nie, nesignalizuje životný optimizmus, ale úplne niečo iné. Obráťme radšej list. Túto sekvenciu možno väčšina z vás pozná a tí, ktorí ju nepoznáte, tým prezradím, že vôbec nejde o nový druh lodného modelárstva. Poďme pomaličky do vody, veď začali prekrásne slnečné letné dni. Najprv nožičkami a potom samozrejme celým telom vedie dovolenka. Ale nie, nie, tá naozajstná dovolenka začne až potom. V kľude, s obsluhou, celodennou stravou a hlavne zadarmo si oddychnete minimálne 2 až 3 týždne. Samozrejme za predpokladu, že riskujete kúpanie v bazénoch a platíte nemocenské poistenie. Dobrý večer pri sledovaní športu. Na tenisových majstrovstvách Slovenskej republiky v Trnave v kategórii staršieho dorastu Ján Sabovčík, aj keď je ešte starší žiak, postúpil medzi najlepších 16, kde tesne prehral s jedinákom z Technickej univerzity Košice 4-6 a 6-7. Štvorhre hral s Hubatým z Košic, s ktorým postúpil až do semifinále. Darilo sa Františkovi Babejovi, bývalému hráčovi prvého tenisového klubu Humenné. Súčasne hrá za STU Bratislava. V dvojhre prehral až vo finále s Míhom z Piešťan 3-6 a 3-6. V štvorhre si už víťazstvo nenechal újsť a vo finále s Novákom z VŠŽ Košice vyhral, čím sa stal najúspešnejším účastníkom majstrovstiev Slovenska. V rámci letných tenisových turnajov prvý tenisový klub Humenom usporiadal turnaj jednotlivcov starších žiakov kategórie B, ktorý garantoval účasť najlepších tenistov z východoslovenského regiónu. V žiackej kategórii absentoval domáci Sabovčík, ktorý v tom čase štartuje v Španielsku na majstrovstvách Európy v súťaži družstiev. Keďže domáci Kryška sa dostal len do osmičky, vo finále sa stretol Prešovčan Zadík s oddielovým spoluhráčom Karasom. Hral v bielom. V finále malo vysokú úroveň. Hral sa pekný celodvorcový tenis s množstvom neuveriteľných skrátení na obidvoch stranách. Po finálnych úderoch bol presnejší Zadík, ktorý po dvoch setoch zvíťazil nad Karasom 6-3 a 6-4. V dvojhrách dievčat domáca hráčka Varčová vypadla v prvom kole a Biľová prehrála v semifinále s neskoršou finalistkou Sokolovou. Vo finále dvojhry sa stretla Viera Nemjová z prvého tenisového klubu Humenné s Košičankou Helenou Sokolovou. Hrá bližšie ku kamere. Postavenie v rebríčku predpovedalo, že hra bude vyrovnaná, ale domáce prostredie Nemjovej vyhovovalo. Hrala premyslenejší tenis zo základnej čiary. Súperku presnými údermi do rohov nutila robiť chyby, čím získavala gem po geme. Takže nakoniec Nemjová vyhrala hladko nad Sokolovou po setoch 6-1 a 6-2. V finále malo jednoznačný priebeh v prospech teba. Čo myslíš, čo bolo hlavnou príčinou? Tak mala som tvrdšie údery a dlhšie som udržala loptu. Tvoje ďalšie ciele v najbližšej budúcnosti sú aké? Čo by si chcela dosiahnuť v tenise? Do osmičky na Slovensku.
Štvore dievčat vo finálnom súboji za prvý tenisový klub Humenné nastúpila na dvorec Nemivá s Piľovou proti Košťankám Mindelová, Staňová. Hostujúce hráčky hrajú ďalej od kamery. Finále bolo vyrovnané, ale v rozhodujúcich momentoch mali viac športového šťastia domáce hráčky, ktoré po setoch 6-4 a 6-4 získali prvenstvo. Vo finále štvorky chlapcov v trojsetovom súboji po setoch 7-5, 3-6 a 6-3 vyhrali Prešovčania Zadík s Karasom nad Uherom z Prešova a Šuránim z VSS Košice. A že tenis má privržencov aj z ríše zvierat, o tom svedčia aj tieto zábery. Na majstrovstvách Slovenska vo viacboji všestrannosti v Nitre v kategórii 11 až 12 ročných Pavol Horanič z HC Humenné obsadil miesto. V kategórii 15 až 16 ročných Ivo Lebloch SOU Služieb získal majstrovský titul. V tej istej kategórii Robert Kalinovský z telovýchovnej jednoty Chemes Humenné skončil tretí. Na treťom mieste skončila v kategórii žien Maria Kunešová z HC Humenné. Majstrovské futbalové súťaže majú letnú prestávku, ale funkcionári nezaháľajú o krátke zhodnotenie uplynulého ročníka a o stave príprav na nový súťažný ročník sme sa spýtali Dušana Kapraľa, prezidenta FC Chemlon Humenné. Futbalový ročník 94-95 je za nami. Družstvám futbalového klubu FC Chemlon Humenné sa darilo rôzne. Zatiaľ, čo žiaci boli úspešní, družstvám dorastencov a družstvu dospelých sa nedarilo. Môžete v krátkosti vyhodnotiť súťažný ročník 94-95? No tak vyhodnotiť ročník to by si žiadalo trošku širší priestor, ale myslím si, že v krátkosti by sa to dalo zhrnúť asi takto. Dianie športových tried na základnej škole na Hrnčiarskej ulici v Humennom je už dlhodobejšie známe verejnosti a myslím si, že tam sa nastúpila pomerne dobrá, kvalitná cesta pri ďalšej výchove našich teda mladých adeptov, futbalistov. Vďaka pochopeniu riaditeľstva školy aj školskej správy a myslím si, že aj dobre situovanej školy pri tom ihrisku pri Mline sa tam tá práca dosť darí aj vďaka tomu, že sa tam stabilizoval nejaký ten káder k trénerov, stabilizovala sa nejaká tá koncepcia práce a myslím si, že svedčia o tom aj výsledky, kde napríklad v tomto ročníku šiestaci vyhrali región, postupili na majstrovstvá Slovenska, vosmaci skončili v regióne druhý a samozrejme aj štvrtaci a piataci, teda naša prípravka, sa umiestnili v rámci regiónu na prvých, ale respektíve druhom mieste. Starší žiaci sa zúčastnili aj medzinárodného turnaja vo Francúzsku, v Paríži, kde obsadili druhé miesto. Teraz ešte v júli nám odchádza družstvo piatakov a siedmakov na turnaj do Verony, do Talianska, na talianský pohár. Všetko toto svedčí o tom, že teda futbal tam žije, žijú s ním rodičia, škola, verejnosť, sponzori a tak ďalej, takže zdá sa mi, že tam je tá cesta nastúpená správne. Trošku problém sme mali s vyriešením prechodu žiakov do dorasteneckých súťaží, teda už ten prechod do dorasteneckého veku. Sú tam aj objektívne príčiny v tom, že v podstate, keď žiaci na základných školách, v športových triedách majú pomerne veľké množstvo športovej prípravy už aj v rámci vyučovania do obedu, už pri prechode na stredné školy sa títo chlapci rozídu na rôzne stredné školy, kde je veľmi ťažko zabezpečiť kvalitný tréningový proces v rámci vyučovania. Proste chýba nám tu nejaká tá športová škola, ako to majú v tých väčších mestách. My samozrejme sa s týmto problémom musíme vyrovnať po svojom, no a tým pádom, že nám ten počet tréningových jednotiek klesne po obede, už len vlastne na polovičku, jasné je, že sa to musí prejaviť zákonite aj na výkonnosti týchto chlapcov. Ten cieľ, ktorý tu bol, udržať prvú ligu v dorasteneckých súťažiach, sa nepodarilo splniť. Ako som naznačil, problémy sú rôzne. Možno, že trošičku bude potrebné aj skvalitniť tréningový proces, obsadenie trénerské a tak ďalej, ale to už je vlastne v riešení klubu a k tomuto by sme mali dospieť do začiatku súťaže
teda do začiatku prípravy, ktorá má byť 10. júla. V podstate cieľom je u tých mládežníckych mužstiev skvalitňovať tú prípravu tak, aby sme čo najviac mladých vychovali pre mužstvo dospelých. Už v tomto roku sa nám podarilo napríklad zaradiť do kádra troch končiacich dorastencov, sú to Macko, Mariniš a Zbúr. Predpokladám, že tento trend bude pokračovať aj ďalej a v podstate by sme mali dospieť k nejakému takému záveru, aby sme boli vo výchove hráčov sebestační. Aby sme neboli odkázaní na nejaké veľké nákupy zvonku, pretože de facto na to nie sú ani prostriedky. Širšia kapitola, si myslím, je mužstvo mužov, teda A mužstvo Chemlonu, kde tá verejnosť je, myslím si, pomerne dosť zainteresovaná v tomto. Je to dosť sledované verejnosťou, takže ja myslím, že nepoviem nič nové. Keď teda skonštatujem, že prakticky celú jar sme sa pomerne dosť trápili. Káder nebol veľmi stabilizovaný, vystriedalo sa 31 hráčov v tomto ročníku. Jedni odchádzali z hosťovania, druhí teda nejakí prišli. Nejak výrazne sa káder neposilnil. Prišiel nový tréner, Daňko v zime. Bohužiaľ, keďže cez zimnú prestávku sa nepodarilo káder posilniť tak, ako si to tréner predstavoval, v podstate sme sa museli vytrápiť s tým, čo bolo. Celá verejnosť teda vie, že nakoniec sme tú ligu pre umenie zachránili, keď to teda stalo veľa obetí. A zdá sa mi, že našim takým jediným cieľom do budúceho ročníka by malo byť vyhnúť sa takýmto problémom. Snažíme sa teraz počas tejto letnej prestávky posilniť káder, doplniť o nových hráčov, mladých, perspektívnych i o nejakých skúsených hráčov, tak, aby sa káder stabilizoval na takej úrovni, ktorý by nemal mať teda problém so záchranou a teda mal by sa pohybovať v tých pokojnejších vodách ligovej tabuľky. Nový súťažný ročník je pred dvermi. Môžete fanúšikov futbalu oboznámiť so zmenami v A mužstve, konkrétne v hráčskom kádri alebo po prípade aj funkcionárskom alebo respektíve kádri trenerskom? No, o hráčskom kádri je teraz ešte dosť skoro rozprávať, pretože my máme začiatok prípravy vo štvrtok, to je 6. júla. Chlapci mali trošku predĺžené voľno proti ostatným ligovým tímom z toho dôvodu, že nám sa tá sezóna natiahla v dôsledku tej baráže o 10 dní. Kto nám príde teraz do tej prípravy? V podstate sme pozvali do prípravy zhruba okolo 35 hráčov. S tým, že samozrejme je už potom na tréneroch, aby tento káder postupne zužovali a jednoznačne teda potom už pred koncom toho prípravného obdobia stabilizovali káder zhruba na tých 22 hráčov. Trénerská dvojica ostáva pôvodná, teda hlavný tréner Daňko a asistent pán Kopej. V klube ako takom nejaké výrazné zmeny nenastali. Skôr by som povedal, že sme teda aj toto chceli skvalitniť, pretože nemali sme obsadenú funkciu manažéra. Od 1. júla sa stal manažérom FC Chemlonu pán Jozef Mata. Ostatné posty v podstate ostali nezmenené, s tým, že samozrejme všetci sa budeme usilovať o to, aby sa tá práca naďalej skvalitňovala a zlepšovala. Hovorí sa o kuloároch o odchode mnohých kľúčových hráčov. Čo je na tom pravdy? Môžete verejnosť o tomto informovať? Tak samozrejme, že vždy na konci ročníka prichádza k takémuto pohybu. Samozrejme, z toho sme sa nevyhli ani my. Väčšine našich hráčov končili profesionálne zmluvy, takže to je pochopiteľné, že aj z týchto dôvodov sme mali vlastne viaceré jednania. K dnešnému dňu to vyzerá tak, že sa nám podarilo udržať veľkú časť hráčov, o ktorých máme záujem. Jednanie prebieha ešte o prestupe Hajdučka do Tatrana Prešov a Kauku do BSC JAS Bardejov. Tieto jednania ešte nie sú ukončené, takže ťažko mi je povedať teraz, či už odídu alebo ostanú, ale budeme o tom verejnosť včas informovať. Aký cieľ ste si stanovili pre jednotlivé družstva do nového súťažného ročníka 95-96?
No tak vlastne už som to naznačil v tých predchádzajúcich vetách, ktoré som povedal. Myslím si, že u tej mládeže je podstatné to, aby sme tu naozaj vychovali dôkladne, vychovali kvalitnú zálohu. S tým, ako som už povedal, že snažíme sa o to, aby sme boli v budúcnosti viac menej sebestační v doplňaní jednotlivých kádrov a hlavne v náväznosti na mužstvo. U tých žiakov ja si myslím, že je tam tá práca dosť kvalitná. Jasné je, že treba na tom pracovať, aby sa to ešte zlepšovalo. Podstatné je, aby bol zachovaný a skvalitnený ten prechod medzi jednotlivými kategóriami. Teda od žiakov k dorastencom, od dorastu k mužom. Na týchto veciach teda chceme stávať a tam chceme túto prácu ešte viacej skvalitňovať. Dorastenecké mužstva obidve padli teda do druhej ligy. Mladší a starší dorast, teda ako dvojička, budú naďalej fungovať teraz v druhej lige. Cieľ. Tak v prvom rade si myslím, že podstatné je stabilizovať trenerský káder, podstatné je stabilizovať tie kádre hradské a snažiť sa o postup do prvej ligy. To je samozrejme našim takýmto dlhodobejším cieľom, ale najhlavnejšie i tak si myslím, že je to, koľko hráčov vychováme pre amústvo. Čiže toto je taký základný cieľ. Amústvo mužov, už som takisto povedal, hrať tak, aby sme sa nemuseli do posledného kola obávať o záchranu. A to je na dnes, vážení priatelia, z našho štúdia už naozaj všetko. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa s vami na stretnutie opäť o týždeň.